Již 10 let pro vás připravujeme epizody se zajímavými lidmi nejen z amerického prostředí. Sleduj všechny tematické, podcastové, exkluzivní a audiosérie pouze na mscrew.cz. Dívame sa na Cadillac, ročník 1979, je to model Fleetwood Brougham The Elegance. Je to vlastne top of the line Cadillac 70. rokov, kedy viac menej boli vyrábané autá ešte z poctivé americké ocele a tak ako sa mali, s riadnymi V8 a big blockmi. Konkrétne tento kúsok je vlastne od prvého majiteľa, ktorý ho kúpil vo Fort Myers na Floride. Má nabehnané len tých necelých 47 000 míl. Majiteľ ho síce kúpil na to, aby s ním jazdil a užíval si ho, ale využíval ho len príležitostne na nejaké proste presuny alebo keď chodil na víkendy na nejaké zrazy a podobne. Čo je veľmi unikátne u týchto aut, lebo veľa týchto Cadillacov v súčasnej dobe na markete je s veľkými nájazdami, lebo sú to predsa len kryžníky, s ktorými sa chodilo cez celú Ameriku. Bol to najpohodlnejší spôsob prepravy v tej dobe, keď nepočítam nejaké conversion vany a podobne. Dá sa povedať, bolo to top of the line tej doby limuzín a sedanov, ktoré boli schopné vás doviesť z bodu A do bodu B úplne v takom kľude a relaxe ako málo ktoré iné auto. Dneska je tá doba už iné, dneska máme rôzne self-driving autá a podobne, ale toto bolo viac menej niečo, ako dneska si vieme predstaviť pod Maybachom alebo Rolls-Royceom, hej, takže veľa ho používali gangstri, mohli ste ho vidieť napríklad vo filme Goodfellas. Naozaj ten kufor na tom aute, tam človek zmestí aj možno 4 mŕtvoly, takže to auto je naozaj nielenže luxusné, ale aj obrovské, preto ho gangstri mali v obľúbe. Tá dominancia, keď to auto prichádza po ulici, je proste neskutočná. Tá predná maska, tie headlights, ktoré sú vlastne delené, sú až tlmené, low beam a high beam, diaľkové svetlá, tá prezencia toho, keď to k vám prichádza aj večer v noci na ulici tu v Amerike, to tvorí neskutočný dojem. Málo kedy dneska vidíte nový moderný Cadillac, ktorý už má síce ultramoderné ledky, ale neviete, či ide nejaká Toyota alebo ide proste Cadillac. Tých 70 rokov ste vždy vedeli po tej ulici, keď ste sa otáčali, že ide za vami Cadillac a vedeli ste, že ide niekto, kto proste má tu presence, alebo je to dominantný človek. A v tej dobe si viete predstaviť, že to bolo auto, ktoré stálo $18,000. To bolo niečo, na čo sa proste nedalo bežným ľuďom dosiahnuť. Dneska sú tie možnosti trochu lepšie, človek si môže zadovať, že je luxusné auto, ale vtedy vlastniť toto auto alebo si zabezpečiť len financovanie na takéto auto bolo niečo, čo sa proste nedalo. Sleduj všechny tematické, podcastové, exkluzivní a audiosérie pouze na mscrew.cz. Výbava toho auta bola zaujímavá aj v tom, že už v tej dobe, čož bol 78, 79. rok, to auto malo napríklad funkciu, že corner light, že vám vlastne nasviecovalo, ako máte dnes u moderných aut, že vám hmlovka svieti a nasviecuje vlastne do strany, kde zatáčam volantom. Tak už v tej dobe to auto dosť disponovalo takýmito výmoženosťami a bolo schopné proste vám nasviecovať vlastne ten rok, čož je úplne, ako v tej dobe to malo pár aut, určite sa to netýkalo aut európskej produkcie, ako bol poviem príklad Mercedes alebo Rolls-Royce, tieto auta to proste nemali a ten Cadillac naozaj vtedy bol tak technologicky neskutočne pokrokový, že mal prvky výbavy, ktoré dneska nemajú naše moderné autá, hej, takže preto sa hodne aj tieto autá preferovali medzi bohatými ľuďmi, medzi gangstrami a samozrejme dneska sa preferujú kolektorov a kúsky, ktoré majú malé nájazdy a sú plne funkčné, to znamená, že aj tie prvky výbavy sú plne funkčné a sú veľmi vzácne a cenné. Úplne najväčšou dominantou týchto aut bolo, že naozaj ste sadli do auta na Floride, boli ste schopní cestovať až do Kanady, ste tam sedeli ako na gauči v obývačke a celú cestu ste si to užívali so zapnutým cruise control a s obrovským big blockom 7 litrovým, ktorý či bol kopec, nebol kopec, nepodradil, proste išiel non-stop. Tempomat na týchto autách fungoval tak, že bolo to vlastne na mechanickom princípe, že tam ešte bolo lánko a keď človek stlačil tlačítko set, tak automaticky cítil, jak mu spod nohy ten pedál sa dával dole a pridával podľa toho, ako vlastne potreboval ten motor podľa tých obťažností, či ide do kopca alebo z kopca. Takže bolo to dosť také sci-fi, ale funkčné, funguje to dodnes a funguje to perfektne, takže bolo to riešenie, ktoré vydrží
desiatky rokov bez toho, aby človek menil nejaké čidla alebo niečo podobné, ako máme dneska u moderných aut. To, akým spôsobom to dokázali oni dotiahnuť, že vlastne elektrickým pokynom ovládam nejaký mechanický motorček, nejaké lanko, ktoré sa potiahne a drží mi vlastne plyn, bolo neskutočné. Dneska tie riešenia by takto komplikovane neriešili a riešilo by sa to úplne inak. Jazdný komfort toho auta je tak neskutočne, dá sa povedať, mäkký, alebo celkový ten dojem z toho auta, ten feeling je tak mäkký už pri nasadnutí a naštartovaní toho obrovského big bloku 7 litrového spôsobujú toho auta také jemné zatrasenie alebo nahnutie na jednu stranu, čož vám dáva tú prezenciu toho big bloku, toho obrovského motoru s tým brutálnym krútiacím momentom. Už po zaradení človek cíti, ako keby išiel po oblaku, alebo proste ako keby ani nebola cesta, ale ako keby naozaj letel. Už aj Lincolny, aj Cadillacy z tejto éry z tých 70 rokov boli veľmi populárne práve kvôli týmto podvozkom. Nie je to teda moc dobre na handling, ani na nejaké rýchle jazdenie. Samozrejme maximálka toho auta je myslím okolo 170 alebo 180 km za hodinu, čo je už celkom slušná hodnota. Keď si vezmeme, že to auto má niečo cez 2,5 tony, keď si predstavíte tú aerodynamiku toho auta, nie je nejaká extra, ale na to tie auta stávané nie sú. Tu v Amerike sú diaľnice, kde si človek nastaví 70 milí za hodinu, 75 a ide pohodlne do cieľa a nepotrebuje sa naháňať, ako to máme, ako sme možno zvyknutí z Európy, že sa ľudia obiehajú jedno s druhým. Takže tie auta boli na pohodovú jazdu, na to, aby sa proste pohodlne a mäkko niekam previezli a toto auto spĺňa na 100%. To auto má 7-litrový motor a máte tam nejaké 15 pneumatiky. To, čo môžeme vidieť vlastne, tieto kolesa, to sú puklice, nie sú to reálne proste disky s výpletom nejakým. Takže to bola normálna puklica, kde máte taký ako keby kľúč, ktorým ste to otvorili a tú puklicu ste si vedeli zhodiť a pod tým je originál klasický oceľový disk. Tieto autá hodne v tejto dobe používajú white walls pneumatiky s tým bielým pásom. Na tohto Cadillacu môžeme vidieť, že tie pneumatiky má myslím až 22 rokov staré. To znamená, to ako to auto dlho stálo, tie pneumatiky vydržali, hej, že nepraskli. Aj napriek tomu horkú teplu, ktorý je tu na Floride, tak tie pneumatiky celých tých 22 rokov vydržali. Môže človek vidieť ten starý dizajn, ten vzorok tej pneumatiky, čo už nowadays dneska sa tie gumy málo kedy zoženú s tým starým vzorkom alebo podobne. Takže to tvorilo aj takú dominanciu u mňa, keď som to auto videl, že proste áno, toto je kúsok, ktorý proste tu nemôžem nechať, lebo už len keď vidím, že sa dochová takáto vec na tom, a ten človek musel pravidelne tie pneumatiky dofúkovať, samozrejme ako sú tepelné zmeny jedno s druhým. Tá pneumatika je prakticky v super stave, samozrejme, že je stará a neodporúčame jazdiť na takýchto starých gumách, lebo je to nebezpečné, ale tvorí to ten celkový feeling z toho auta, že vlastne to auto je úplne pojazdný kúsok. V 70. rokoch už si predstavte, že vtedy mali pneumatiky tubeless, to znamená boli bezdušové, a kdežto my sme boli v Československu ešte zvyknutí na to, že sme mali duše všade a museli sme to vždycky opravovať a jedno s druhým. Tuto už proste bola Amerika strašne popredu a už tieto pneumatiky boli kompletne vlastne bez duší. Takže... Sleduj všechny tematické, podcastové, exkluzivní a audiosérie pouze na mscrew.cz. Na aute môžeme vidieť už, že sa podpísal samozrejme, že zub času, ako to u týchto aut vždy býva. A u tohoto Cadillacu za celých tých 46 rokov vidíme teda ako takú výraznejšiu patinu na tej vinylovej streche na pravom stĺpiku, čo spôsobilo to, že pán to mal zaparkované vlastne na svoj driveway pod prístrežkom, kde ako to slnečko vždycky išlo od východu po západ, tak vždycky svietilo najprv na ľavú prednú stranu, kde môžeme vidieť, že ľavý predný panel je vyfejdovaný, teda vyťahnutý zo slniečka a ak to slniečko išlo a zase zapadalo, zadný panel, ten vinilový, tá koženka alebo ten vinil je tak popraskaný a svojím spôsobom vyfejdovaný, ale to je jediné poškodenie, ktoré sa vlastne vplyvom počasia pod floridským slnkom za tých 46 rokov na tom aute udiali. To svedčí o tej kvalite, akým spôsobom boli tie materiály v tej dobe vyrábané a že sa myslelo naozaj na to, aby to vydržalo niekoľko rokov. U týchto aut si môžeme všimnúť obrovské nárazníky, teda hlavne sa bavíme o 70. rokoch, lebo už koncom 70. a začiatkom 80. rokov už sa to nahrádzalo plastovými nárazníkmi kvôli pedestrian safety a bezpečnosti. Každopádne tento nárazník na tomto aute bol tak skonštruovaný, že človek v rýchlosti, poviem príklad 2-3 mile, keď aj nacúval do niekoho alebo buchol, boli schopní absorbovať ten náraz a prakticky vrátiť sa späť. Sú tam tzv. Bumper fillers, ktorí teda rokmi a tým, ako ľudia párkrát mohli buchnúť alebo nejakým spôsobom nacúvať,
tak rok mi to praskalo a bolo to potreba opravovať, ale bol to fakt perfektný kúsok výbavy, lebo človek nemal parkovacie senzory, nemal žiadnu cúvaciu kameru, ale vedel, že keď jemne trošičku proste nejako bumpoval alebo sa o niečo oprel, vedel, že si to auto jednak nepoškodí, lebo tie nárazníky boli robustne skonštruované, a vedel, že sa proste nejakým spôsobom zdeformuje a vráti sa ten nárazník späť. Takže bol to funkčný prvok výbavy. Veľmi zaujímavé bolo riešené napríklad aj menenie žiaroviek, kde je tam vlastne okolo tej plutve, človek môže vidieť, že tá plutva má hore 2 šrobiky, vybral ten trim, vybral si celé svetlo a vymenil žiarovku. Veľmi jednoducho prístupné a funkčné a vydržalo to naozaj aj ten náraz alebo nejaké hrubšie zaobchádzanie. Predstavte si v 70. rokoch, že ste mali auto, ktoré vám ukazovalo teplotu, aká je vonku. A samozrejme, že analogovo. Tak toto auto má na ľavej strane, na vodičovej strane pri zrkadle urobený teplomer, ktorý ešte dnes funguje po toľkých rokoch a je plne funkčný, nepotrebuje žiadny senzor. Je to proste čistá mechanika. Človek vlastne sa nemusel dívať nejakým spôsobom nikam, ako to je dnes, že sa dívame na nejaký infotainment, koľko nám ukazuje teplotu alebo hľadáme na budíkoch, ale človek naozaj, keď robil, poviem príklad, odbočku doľava, tak sa povedal do spätného zrkadla a videl aj teplotu. Takže bolo to super vymyslené na tú dobu a funkčne. A dodnes to funguje na tom aute. Po toľkých rokoch na tých zrkadlách môžeme vidieť takú jasnú patinu alebo oxidáciu toho chromu, lebo to slniečko a vplyv toho vlhkého počasia tu na Floride spôsobilo to, že ten chrom zoxidoval. Na tom zrkadle môžeme aj vidieť, že je tam logo Cadillacu vygravírované, čož u dnešných Cadillacov alebo aj luxusných aut nevidíme, hej, že vlastne človek už v tej dobe vedel, keď to auto prichádzalo, ste sa len stretli na križovatke a človek sa pozrel z boku, tak videl, že vedľa neho je Cadillac už len podľa toho zrkadla. Takže naozaj Cadillac si v tej dobe dával záležať na tom, aby každý jeho diel bol brandovaný a aby každá súčiastka, ktorá je na tom, niesla vlastne tú dominanciu toho, že ten diel je vyrobený pre jedno z najlepších amerických aut, aké v 70. rokoch čo sa týka luxusu vyrábané. Tie podmienky, ktoré sú tu na Floride, kde v lete tu býva 100 Fahrenheitov, 40 stupňov a to slnečné žiarenie, ten lak by nevydržal ani 3-4 roky. Tu môžete vidieť na tom Cadillacu, že aj napriek tomu vlhkému počasiu, silnému slnečnému žiareniu. Technológia tých lakov v 70. rokoch bola taká, že tam urobili 3 vrstvy farby a 1 vrstvu laku, čož bola tá kvalita, ktorá dneska sa už nerobí, alebo po 85. už sa to zmenilo na to, že tie farby proste sa nenanášali nie v takej kvalite a praskalo to a nebolo to proste odpovedajúce tomu, čo Cadillac robil v 70. rokoch, ale napriek tomu je vidno tú výraznejšiu patinu, lebo samozrejme zub času nikto neovplyvní a to počasie proste a slnečné žiarenie zanechalo na tomto Cadillacu také znaky tej patiny, ktoré je možné očakávať, keď to auto není garažované vo vnútri. Takže svojím spôsobom je to unikát, že niekto vlastní auto 46 rokov a nechal zaparkované, dá sa povedať, vonku pod prístrežkom a nedá si ho do klimatizovanej garáže, ale ten pán si ho nekupoval na to, aby mu to auto stálo v garáži a mal ho nejakým spôsobom schované pod plachtou, aby to mal nejakú garage queen. Išlo o to, aby to auto jazdilo v tých víkendoch, aby tú manželku zobral na tú zmrzlinu a išli si spoločne to auto užívať. A čo je úplne krásne na tom príbehu celého toho Cadillacu je, že ten nájazd, ktorý to auto má, je neskutočne nízky a aj vďaka tomu, že ten majiteľ mal tento prístup a chcel ho používať len ako príležitostne. Máme tu možnosť dneska to auto takto mať, čož väčšina tých ľudí naozaj, kto tie peniaze mal, to auto si kúpil a jazdil ho. Nejazdil s ním proste iba o víkendoch. Sleduj všechny tematické, podcastové, exkluzivní a audiosérie pouze na mscrew.cz. Predstavte si takéto auto zaparkovať do garáže, to auto má skoro 6 metrov. Výhodou je, že človek sedí trošičku tak vyššie a samozrejme v tej dobe sa robili tie auta tak, že ste mali okno, dá sa povedať, na úrovni ramena, takže človek, keď sa obzrel, dostatočne videl vonku, ale zaparkovať to do nejakej, poviem príklad, európskej garáže by musela byť veľmi veľká show a museli by vám určite niekto ukazovať, pokiaľ by ste teda nechceli využiť funkčnosť tých bumpers, ktoré sú schopné absorbovať náraz, ale ako je to naozaj obrovské auto. Nedokážem si povedať, čo v tej dobe v Európe bol v takýchto rozmeroch. Úplne unikát, ktorý si všimnete po tom, ako nastúpite do toho auta, je predný emblém na kapote,
čož by som povedal, že je to také mieridlo. Možno majiteľia Mercedesov sú tiež zvyknutí na to, že majú vpredu tú trojcipu hviezdu a mieria s ňou, keď idú po ceste. Tento Cadillac to mal tiež. Akurát dá sa povedať precíznejšie spracované a vyrobené, lebo ten emblém alebo ten znak bol veľmi ťažké vytrhnúť, len tam na pružinke, ale musel človek na to enormne veľa síly vynaložiť, aby vlastne vytlačil ten znak vonku, čo u toho Mercedesu napríklad to je jednoduchšie. A samozrejme, že on sa aj naklápal, to znamená, keď človek išiel do myčky alebo išiel to auto umýť a niekto to omylom proste nejakým spôsobom zavadilo to, tak ten znak sa bol schopný ohnúť a nepoškodil sa. Takže veľmi kvalitne a dômyselne vymyslené a vyrobené. Kolega, ktorý vlastne tu žil v tých 80-kách a 90-kách, takéhoto Cadillaca vlastnil v tej dobe a keď mu ten znak ukradli, tak museli ísť o fiko k dealerovi a zaplatiť $50. Ten emblém na tom aute bol značka luxusu. Prvý zážitok s Cadillacom, keď k nemu prichádzate, idete si ho otvoriť, je to odomykanie, ktoré je neskutočné monštrozné ako to auto samo o sebe. Používajú sa teda dva zvlášť kľúčiky, jedným kľúčikom tým oblým, domýkate teda dvere a hranatým štartujete. No a po zastrčení toho oblého kľúčiku do zámku sa vám jednak rozsvietí ako keby taký malé svetielko, aby ste videli vlastne do tej kľúčovej dierky. No a po otočení samozrejme nemalo to ešte v tej dobe na kľúčoch centrál. Centrál fungoval iba vo vnútri, to znamená mali ste tlačítko, ktorým ste vedeli lock and unlock, ale tým kľúčom, ktorý ste strčili do zámku, tak ste dokázali otvoriť len tie šoférové dvere. Keď otvorí človek dvere na tomto Cadillacu, tak ten luxus vidí úplne proste na každom rohu. Či už sa človek pozrie na madlo dverí, alebo ovládače otvárania okien, ktoré sú kovové, alebo ten koberec, ktorý je proste neskutočne luxusný a kvalitný. V tej dobe sa dbalo na to, aby naozaj to, čo má človek pod nohami, bolo proste luxus. Hej. To znamená, nedávali sa tam žiadne lacné koberce, ani niečo, ako sme boli zvyknutí v Európe, že sme tam mali proste kusy nejakého vinilu alebo nejakej také gumy. Takže naozaj ten Cadillac sršel luxusom v každom kúsku toho interiéru. A to je tá pravá Amerika. Prezenciu kvality toho, ako to auto bolo skonštruované, alebo ako celkovo to šasy, to body toho auta bolo vytvorené, ste si už mohli pri nástupení všimnúť na Prahu, kde bol emblém Body by Fisher. A emblém Body by Fisher znamenalo, že človek si tú jazdu v tom aute naozaj užil, alebo aj kvalita toho auta bola taká, že sa nedá zrovnať s ničím normálnym v tej dobe. Nebola to proste ako jazda v Trabante alebo proste v nejakom obyčajnom aute. O tom to celé bolo. Takže na tom aute bolo veľa log a emblémov, ktoré vám dávali pocit luxusu a toho, že ste výnimoční, že to je proste top of the line. Čo ma najviac zaujalo u tohoto auta, už keď som bol na obliadke a videl som ten stav, hovorím si fajn, to auto tu stálo nejakú dobu, ale úplne ma brala tá prezencia tej patiny a toho príbehu. Otvoril som dvere šoférové a videl som vlastne štítok výrobný, ktorý bol úplne v nádhernom krásnom stave, ako keby to auto opustilo linku včera. Všetko pekne čitateľné a to len potvrdzuje tú kvalitu toho, ako sa aj v tej dobe robila tlač, alebo ako vlastne boli schopní tie štítky kvalitne vytlačiť, lebo už u dnešných moderných aut po 15-20 rokoch častokrát máme problém ten štítok prečítať alebo prečítať VIN číslo. Takže to ma veľmi zaujalo a vlastne svedčí to o tom, aj o tom majiteľovi, ale aj o tej kvalite toho, ako sa v tej dobe tieto veci vyrábali. Dominantou je samozrejme, že prístrojovka a všetky tie tlačítka, ktoré boli veľmi ergonomicky na tú dobu vyriešené a rozmiestnené na tej palubovej doske. Po ľavej strane môžeme si všimnúť, že ovládač stieračov, to bolo tiež veľmi dômyselne vymyslené. Človek vlastne si z pozície off to vedel posunúť konštantne na 100 a tú rýchlosť ako presne potreboval. Už keď to z tej pozície off vyskočilo, stierače sa ako keby zdvihli a ukázali na čelnom okne a následne vedel tým voličom si nastaviť presnú rýchlosť ako potrebuje. Nie, že tam boli len 2-3 polohy. Proste presnú rýchlosť podľa toho, aká intenzita tých zrážok padá. Potom môžeme vidieť ovládanie svetiel, kde vlastne jednoduchým vysunutím sa pustia tlmené svetlá, diaľkové sa vlastne nastavujú nohou, prepínajú. No a následne tam je možnosť teda stmavovania interiérového osvetlenia alebo toho tachometru ako takého, toho podsvietenia a malo to teda funkciu aj svetelného senzoru v tej dobe, že tie svetlá sa vám pustili same. V spodnej časti prístrojovky vidíme teda ovládač tempomatu, kde máme pozíciu auto, ktorá je tá vrchná.
potom máme cruise a potom máme off. Malo to teda aj takú funkciu, že keď ste vstúpili na brzdu, tak ten tempomat stále bol ako keby aktívny a potom sa znovu aktivoval po uvoľnení brzdy na tú rýchlosť, akú ste mali nastavenú. Takže tiež to bola taká, dá sa povedať, veľká výmoženosť v tej dobe. Dôvod, prečo to aj tieto auta, ten tempomat mali takto skonštruovaný, hlavne tieto obrovské križníky, bol to, že vlastne jazdili sa tisícky kilometrov. My v Európe sme boli zvyknutí prejsť na MBčkách 100-150 kilometrov, boli sme unavení. Tohto Cadillaca ste zobrali, šli ste na Floridu, prešli ste do New Yorku, čakali vás obrovské dlhé rovinky, kde ste ten tempomat nastavili a išlo sa celú dobu jednou rýchlosťou, takže neprichádzalo do úvahy, aby človek neustále držal plyn a nejakým spôsobom sa sústredil na to, aby si udržal tú konštantnú rýchlosť tých 70-75 mil za hodinu. Sleduj všechny tematické, podcastové, exkluzivní a audiosérie pouze na mscrew.cz. V strednej časti prístroje dosky môžeme vidieť rádio a vlastne tie dva voliče. Je to dobové rádio, ktoré sa zachovalo v originálnom stave, plne funkčné. Súčasťou výbavy tohto Cadillacu bolo aj CB radio, teda vysielačka, ktorú človek si mohol aktivovať na určitej frekvencii. Bola to veľká pomoc v tej dobe, lebo ľudia si mohli hlásiť rôzne veci na cestách, ktoré sa diali, alebo keď bola nejaká porucha, nehoda, niekto potreboval pomoc. Takisto ako to majú dneska kamioňáci, len dneska už majú modernejšie WhatsAppy a iné možnosti. Climate Control, čo už v tej dobe to auto malo možnosť alebo funkciu, že auto, to znamená, že vám automaticky, keď ste si nastavili, že chcete mať 72 Fahrenheitov a dali ste si to do režimu auto, vám nastavilo a zosnímalo tú teplotu tak, aby vám to tých 72 Fahrenheitov spravilo, čo už bolo úplne neuveriteľné. Pretože sa bavíme o neskorých 70. rokoch, začiatok 80. rokov, tak samozrejme zrkadla sa ovládali elektricky, a to teda v 4 smeroch, aj šoferové, aj spolujazdcové zrkadlo sa dalo plne elektricky ovládať a na tomto Cadillacu je samozrejme táto funkcia plne funkčná. Na strane spolujazdca je kastlík alebo Glaubox, kde máte aj otváranie kufru. Viac menej bolo to veľmi vyriešené na tú dobu sofistikovane, lebo tento kastlík sa dal zamknúť zase tým oblým kľúčikom, kde keď ste prišli napríklad pred hotel a mali ste typicky ten wallet parking, kde vám auto zaparkujú, ste tomu šoférovi dali len ten hranatý kľúčik a nedostal teda kľúče od toho, aby si otvoril kufor, ktorý sa teda dá elektricky otvoriť v tejto skrinke, alebo teda manuálne vzadu v kufri. Bolo to veľmi dômyselne vymyslené na tú dobu. Veľa ľudí, čo si do tohoto auta sadne, hľadá, akým spôsobom otvorí kufor a je to vlastne elektricky pomocou toho tlačítka, ktoré je zamknuté. Ako určite viete, zadné sedačky týchto aut boli teda na rôzne veci, ale mohli ste si tam v kľude aj čítať, vďaka tomu, že tam ten Cadillac mal celkom slušné osvetlenie a mal tam dve lampičky, ktorými ste si vedeli pekne posvietiť aj na nejakú knihu v prípade, že ste si mali chuť prečítať počas jazdy. Pre pasažierov bol k dispozícii aj popolník v dverách, takže v kľude pri tom čítaní si človek mohol zapáliť aj cigaretku. Po otvorení tých vrátiek je tam zapalovač, ktorý je naozaj ťažký, taký robustný. Veľakrát sa teda dívame, keď tieto auta nakupujeme, či je tam nejaký známok potom, že človek si pripával cigaretu. Tá doba bola trošku iná vtedy sa fajčilo, dá sa povedať všade a bola to tak ako keby móda. Ľudia si naozaj na to potrpeli, aby ten zapalovač mal každý svoj. Dôležité je poznať, že tento Cadillac je vlastne 6-miestny, to znamená, že vpredu ste mohli sedieť traja a tie pasy boli naozaj luxusné a už po chytení toho materiálu ste cítili dotyk s pravým kovom a s niečím naozaj ťažkým. Šofér a spolujazdec majú klasický trojbodový pás a ten v strede medzi vami, čož mohlo byť častokrát dieťa, malo len pás cez pás, nie že by vám to išlo aj z vrchu. Tieto auta disponovali pod kapotom štítkom, ktorý vám vlastne ukazoval aj tzv. Firing order, to znamená, ako vám motor odpaluje, alebo ako má byť nainštalovaný remeň, alebo aký typ sviečok máte, čo bolo super, lebo ste tieto veci vedeli bežne na ulici niekde kúpiť a vďaka tomu, že ste to mali na štítku, nemuseli ste to hľadať podľa nejakých manuálov, ale mali ste to hneď dispozícii po otvorení kapoty. Aká kára bola v 79. v Československu lepšia, ako bola táto?